Autoimunitné ochorenie v skutočnosti postihuje 5% populácie, čo symbolizuje 390 miliónov ľudí. A ja patrím medzi 5% populácie, ktorým diagnostikovali trvalú neznášanlivosť nálepok, teda celiachiu. Väčšina ľudí s neliečenou formou celiakie má 4% celoživotné riziko vzniku zhubného nádoru. No a aby sme pochopili podstatu, si v krátkosti zadefinujeme pojmy ako je celiakia a plodiny, ktoré som demonštrovala v mojich postupoch. Celiakia, ako som už naznačila, je intolerancia nálepok, ktorú môžu trpieť rovnako deti, tak aj dospelí. Prvotný impuls je gluten, teda lepok, ktorý postihuje sliznicu tenkého čreva. No a neliečením sa rozvíja chronický zápal, ktorý postihuje sliznicu tenkého čreva a časom začnú miznúť krky a mikrokĺky. Odbornú literatúru zadefinovanú máme a čo naše ciele. Cieľom našej práce bolo zistiť na základe zmenených podmienok plodín láskavca metlinatého a mrlika chilského Bayer zistiť ich podmienky a budúcnosť pestovania. Čo sa týka materiálov, tak tie sme získali z Národno- a poľnohospodárskeho centra v Piešťanoch. Takže naše metódy a postupy. V prvom rade sme sa oboznámili s odbornou literatúrou, ktorou sme si zadefinovali pojmy a hľadali súvislosti. Po získaní plodín sme ďalej postúpili k našim metódám. Prvým našim pokusom bolo pestovanie a plodín v pravidelnej nepravidelnej zálievke, ktoré prebiehali v týždenných intervaloch. Čo sa týka druhého pokusu, tak to bolo pestovanie vo vode, teda hydroponii. Semená sme vložili do kachlíkov v počte 10 kusov a taktiež prebiehali týždenné intervaly. K ďalším metódám zaraďujeme fotodokumentáciu, ktorá nám pomohla vidieť vývoj a zmeny podmienok. A k ďalšiu postupu patrilo štatistické vyhodnotenie našich údajov, ktoré prebehlo na Univerzite v Prešove s pánom inžinierom Fejerom. A výsledky, to asi zaujíma každého. Takže naše výsledky sme rozvrhli do 4 tabuliek. V prvej sme pozorovali, či budú ďalšie tabulky štatisticky preukázne alebo nie. Aby sme si to vedeli bližšie predstaviť, tak štatisticky preukázne sú vtedy, keď je hodnota menšia ako 0,05. Čo sa týka ďalších výsledkov, tak tam sme pozorovali pravidelnosť a nepravidelnosť. Tá bola taktiež štatisticky preukázna, čo nám podporilo našu hypotézu. No a v závere, každý projekt by mal mať aj svoju skúšku správnosti. Tu sme využili pozorovanie číslo 3, čo bolo taktiež štatisticky preukázne. Tak už sa blížime k záveru a to je diskusia. Podobnej problematike, ako sme skúmali my, sa nevenovala doposiaľ pozornosť. Pojednával o tom iba jeden zdroj a to bol SAU, ktorý nám bližšie priblížil a potvrdil našu hypotézu. Pseudocereálie, ako daný zdroj uvádza, sú plodiny láskavca metlinatého a mrlika chilského Bayer. Daný zdroj nám len potvrdil nenáročnosť pestovania a taktiež poukázal na nenáročnosť pestovania a vhodnú alternatívu týchto plodín. A čo naše závery? Na základe daných zistení sa nám načrtla perspektíva do budúcnosti, keďže plodiny láskavca metlinatého a mrlika chilského Bayer spĺňajú bežné štandardy pestovania a sú preto vhodnou náhradou tradičných obilnín.